podstate a napríklad na nejaké rozjazd chceme použiť podobne. A momentálne tieto kapitoly sú spojené, nespakli. S tým, že je tento audičko robené tiež našou škotená na tom, koncept predloh. Plus musí sa tam doriešiť nejaké veci, momentálne nesplňa vlastne váhu, lebo celé to vozidlo aj s tým článkom je viac, to je momentálne, alebo ako majú predpis 180 kg, kde už toto vozidlo má 80. Aj keď je robené vlastne svoje. Aj také, kde nie, áno, kde sa nejde na palivo. Už robia vlastne alternatívne zdroje. Čiže vodík. Náklady na 100 km, viete čo, konkrétne toto ide 5,0, čiže 99,999 na 50 miest. Konkrétne jedna tá fľaška, tá litrová nádoba, je 200 litrov vodíka, cca nejakých 200 €. Momentálne. 200 barov. Kilometrov nepamätám si, nemám to správne. Nejakých 15 minút jazdy na plný výkon. Na tých jeden kilometr. Pri 60 km, presne kilometra. Momentálne je to u nás novinka. U nás novinka. 700 €. 15 minút. Dosť málo. Jaký to má byť nástroj? Momentálne overenie technológie, zistenie vlastne to, čo tam je a doladenie na vecí. Vy ste doktorant? Riešite to ako doktorantskú prácu? Nie, to nie je moja práca. To nie je vaša práca? Rieši to? Kto to rieši? Rieši to u nás, je to pán profesor. Preberali sme to. Aký je tam podiel študentov? Pretože posúdujeme študentské práce. Toto návrh vozidla, tieto veci ohľadom toho je komplet študentská práca. Tento článok bol vlastne zapájaný v Ostrave tiež študentami. Len asistovali pri študentami vašimi, ale nie, to už boli študenti. Čiže si tiež musíme to už boli ostravskí študenti. Lebo tento článok je mimo nás. Čo konkrétne na tomto vozidle riešili študenti? Komplet celý návrh je riešený v KATI študentami. V podstate vozidlo, pohon je mimo nás, pohon je vlastne v Ostrave. Lebo toto je, tento vodík je vlastne prvé vozidlo vodík, s týmto článkom. Všetko, čo je vlastne vozidlo, okrem toho článku, je študentská práca. Čiže návrh vozidla, výroba vozidla, všetko je komplet študentská práca. Chcem sa spýtať z toho dôvodu, že napríklad teraz bol autosalón Bratislava, boli tam trebárs Nissan, ten tam mal, neviem, či ste tam náhodou neboli, tak ten tam mal,